povedať básničku, dobre? Dobre. Jedna básnička je taká bola malá a to sa potom lietlo, potom hlasidlo prišlo a Emu sobalo nauky a hodila do pece a sláču na kraj tlávice. Bolelo si jedna oko a to oko išlo do pece. A prišla baba Jaga a povedala okovi: Oko, pôjdeš do pece, šup do pece. A on povedal: Nie, ja nesadím do pece. To čo? Kam sa ísť? Si Slobek bude tancovať, o tom povedal Ivano. Baba Jaga prišla zobrať sa nauky do pece. A novinný rodine vyšiel sadiť s nami a povedal Ujo, poďte do pece?